Zapo. Zábava v podcastoch. Všetky podcasty Zapo sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Ja si pamätám tú scénu, ako sme sedeli v kaviarni. On ukázal na ženu, že prečo ja nenosím lodičky. Vieš, čo som mala na nohách? Mala som na sebe najkrajšie sandálky, aké som mohla mať. Pohodlné, ktoré mám rada červené. Ja úplne ich milujem. som on si, ani neuvedomoval, ako A on si ani, on si ani neuvedomoval tie... presne, že, že mm. čo povedal. Lebo som nemala na sebe tie lodičky, v ktorých cupitala ženská, mm. ktorá bola na prvom poschodí v Evrovej a cupitala vonku a klopkala si. Ale to, že ja som mala na sebe sukňu, a top, bola som umytá si vyčesť, všetko, ja som bola, že tip top už akože viac sa, už, už väčší level som nevedela vtedy tú dobu dať, lebo fakt som sa tešila, že no, sa môžem to, pekne obliecť kvôli nemu. To... Ja si veme tam ten deň, ako som sa obliekala, som si povedala, že, že, to sa mu bude páčiť, že to bude pekné, že, že ja sa cítim tak akože dobre. A som prišla a namiesto toho som dostala po 20 minútach otázku, že prečo ja vlastne nemám lodičky, ako nie, ma tá nie, je to dole. tragédia, rozumiete toto. Ale ja no, som potom to no. všetko ešte bola ďalších no. pár mesiacov s ním, až sa on so mnou rozišiel, lebo to nazval, že teda my dvaja nemáme spoločné záujmy a že to úplne nebude cesta, aby sme no. boli Stretli sme sa tu dnes a teraz Zuzke dám antre na otvorenie nášho, nášho špeciálneho hostia. Inak, no ja to idem inak robiť prvýkrát. krát. No. <laughs> Väčšinou to robí naša Sandrička. A teda vítam medzi nami psychologa a parového terapeuta Jana Hruštiča, ktorý má za sebou viac ako 40 rokov praxe a naozaj nejakých tisícky párov, ktorým pomohol nájsť cestu k sebe alebo sa v priateľstve rozísť. A zároveň je aj autorom knihy a spoluautorom knihy Umenie blízkosti, ako si budovať hlboké vzťahy bez osamelosti. A ja ju práve držím v ruke a poviem vám úprimne, že ešte som ju nezačala čítať. Ale prelistovali sme si prelistovali ju. Prelistovali sme ju. A už pri prvých stránkach som si povedala, že aha. Zuzku pichlo pri srdci. Ale tak akože takto, že pán Hrušiš nám povedal, že tá kniha je naozaj krásna. A ja v to verím. Ale ma to asi tak niekde zasiahlo vo vnútri, že som sa tam našla. <laughs> v niektorých veciach, takže sme veľmi radi, že ste tu s nami dnes. Ďakujeme, že ste prijali pozvanie. Ďakujeme. Ja teraz inak akože, lebo tá kniha nám to tak my máme pripravenú dramaturgiu, my sme zodpovedné, ale ja musím povedať, že my sa dnes chceme baviť o osamelosti. Taký ten novodobý fenomén osamelosť a samota ľudí, ktorí sa proste boja ísť vôbec do vzťahu hey. a radšej vyhľadávajú tú samotu alebo povedia, že nechcú ísť do vzťahu a vyhľadávajú niečo. Ja teraz nechcem akože nejako teraz povedať, že niečo na vzťahu, ale že tam presne tam myslím, že v jednej časti bolo napísané, že sú to priateľstva s výhodami alebo priateľstva, ktoré majú zadné vrátka alebo že sme kamoši, ktorí sa sem tam stretnú alebo že nechcú sa ako keby... ako no, sa, nie, že ľudia majú problém sa komitovať v dnešnej dobe, však to máme v strašne tých situationships a rôzne tieto moderné názvy, ktoré nás tu zasiahli. Ja mám vo svojom okolí napríklad pár ľudí, ľudí, ktorí ja si myslím, že oni si tak zvedomujú, že, že, by chceli vzťah, že by to nebolo zlé. Hej? Že sa teda možno z toho strachu postupne prichádzajú k tomu, že aj ten vzťah by bol v poriadku. Ale zároveň tam je vždy nejaké špecifické ale, že ale ja to chcem mať takto, hej? Že, že ja, alebo ja nechcem prísť zo svojich kamarátov, ja chcem mať svoju slobodu a že však on tam niekde môže, on tam niekde môže byť. Hej? A ja som napríklad, není typ človeka, ktorý, ja nechcem použiť slovo, že sa nevie, nechce úplne odovzať vo vzťahu, lebo to není správne pomenovanie, ale no neviem si predstaviť, že by ma niekto držal do, pod a že by som pre nič iné nežila, hej, že to mi není vlastné a až sa mi z toho skrúcajú čreva, keď, keď, keď si to predstavím, ale zároveň si úplne uvedomujem, že bez toho, aby tam nastala taká nejaká odovzdanosť v tom vzťahu, sa to asi nedadá. No ja sa potrebujem najprv zorientovať, čo odo mňa chcete, <laughs> lebo som prišiel tak s tým, že som vôbec ne, nebol oboznámený. Hej, je to tak najlepšie, lebo vidím, že ste spontánne, že ja, ja by som chcel byť úplne spontánny, že čo mm -hmm. ma bude napadať. Je to zóna, s ktorou mám skúsenosti, lebo, lebo tisícky partnerov boli so mnou v kontakte, čiže tam som sa stretol so všetkým možným čo sa týka jedna konfliktov kvality, vzťahov a tak ďalej. Ale vy to hovoríte o tom, že taká dominujúca téma je samota, osamelosť a, a také pozadie nejakej E, také ako e, nie, úzkosti, či mám ísť do vzťahu, alebo ano. nemám ísť do vzťahu, ako v tom vzťahu budem fungovať, či, či si udržím svoju autonómiu, alebo ma niekto bude ovládať. Hej, tak, tak toto im tak ako trošku ako robí konflikt pri rozhodovaní, alebo aj pri tom nastavení, že áno, môžem ísť do vzťahu. Hej, takže to môže, môže tam byť. A tak ja som sa za svoju prax stretával aj s totálnymi extrémami, v tom napríklad, čo ste by povedala, že nechcela by som byť ovládaná napríklad hej. Čiže to je jedna oblasť, na ktorú si treba dávať pozor, mm. lebo sú partnery, ktoré skutočne, ako sa snažia potom svoju partnerku držať pod zámkov doslova. Mm. Hej? Čiže mal som taký prípad, že prišla za mnou 27-ročná klientka so svojím partnerom Mu doviedla, hej, do Viedlahy, do kancelárie hovorí, že posúďte, rok sme spolu či naša perspektíva partnerská je OK, alebo, alebo sa máme rozísť. Takže som wow. bol postavený priamo pod, okay. pre jej, jej inštrukcii, hej. Tak keď som sa s nimi hodinu bavil, tak som jej povedal, že choďte od neho preč. Za hodinu. A tam, to, tam boli veľmi signifikantné dôvody, že tam zim nemôže ostať. Hej, lebo za ten rok, ona mi povedala aj pri ňom, hej, polovičku svojich sociálnych vzťahov stratila, už zanikli, pretože ju obmedzoval. Aha. Takže, takže vlastne prichádzala o, o svoju societu, ktorej sa cítila dobre. Uh -huh. Takže to bol prvý signál, že takýto vzťah nemá perspektívu, lebo pe, logicky bude vzťahovať societu jej oblasť ďalej a ďalej. Hej. A posled, posledný tento problém bol v tom, že išla na e, stretnutie e, stredoškolákov hej, a poved, on jej povedal, máš prísť o 11 v noci napríklad, hej. neskôr nie, tak ju limitoval. A ona aj napriek tomu, že jej to povedal, že by každá žena už bola na tom veľmi ako kašala na to, a ona prišla 11.5 alebo 11.10 a on už ju vymkol. Prosím. Vymkol ju. Wow, to by nejaký, no? A to mi nerobila. A teraz, keď ju vymkol, tak a on tam bol. Sedel s ňou, hej, tej, tej mojej ako kancelárii. Hmm. A ja, ja sa ho pýtam, prečo ste ju vymkol? Vidíte, že sa usilovala, neprišla o tretej noci, ale 5 alebo 10 minút meškala a ona ešte aj vynechala zákusok, ktorý tam bol pripravený, ale prišla, aby ho posluchla. A on hovorí, no tak ako prišla 11.10, tak mohla prísť o 10.11. Takúto odpoveď mi dal. A ja hovorím, no tak choďte, choďte, od neho preč, to nemá význam. Nech by ste sa tak. dal... Takže to sú extrém. hovorím o hej. extrémoch. Ale by ste sa nečudovali, lebo toto, keď ste teraz povedali, by ste sa čudovali, ako veľmi bežné to je, že... Par... Budem teraz hovoriť, že partnerky, lebo väčšina, ano, väčšinou poznám to budeme, ženy, no? ženy ano. hej? že v koľkých vzťahoch je bežné, že tá žena má nejaký limit, že kto kedy má prísť domov? Netvrdím, že ich vymknú, to nie je. No toto už bolo extrém totálne. To ako, ako, no. neviem, či... Ale mala našťastie svoj byt, lebo oni tak žili, ako to bol jeho byt. Čiže ona potom išla k svojmu, do svojho bytu. Hej? Ale to, On ju to... ani nepustil, že vôbec? Nie, wow. išla, potom išla preč. A ona s ním ešte potom no, bola. Wow. Práve, že, ale potom sa, ja som povedal, chodte od neho preč a ona mi hovorí, že ja som do neho zaľúbená, ja nemôžem od neho odísť ja hovorím, keď ste zalúbená, tak žite s ním, ale musíte si byť vedoma, že to bude pokračovať toto. Že on, on sa, on sa, on sa ako nezmení, bude tak naďalej sa k vám správať. A on, on to prikyvoval ešte, tam sedia na kresle a prikyvoval. <rý> tak bol sa rozišli istý, asi po pol roku, odišli, odišla od neho preč. Potom. Odišla? Mm. No tak aspoň, že odišla. No odišla, skutočne to sa nedá rozumieť. Tak hovorím o extréme. A od toho sa dá potom odvíjať také jemnejšie ovládanie. Hej. No, no hovorím, že ja poznám, veľ, ja poznám vzťahy, kde toto je naozaj že bežné, že si baby kontrolujú telefóny, že koľko je hodín a no, nie je to také, že áno, nikto ich nevymkne ani nič, ale akože vedia, že ten partner nebude spokojný, keby náhodou napríklad domov o 4. ráno. No to je chorý vzťah. Ja, keď to, keď by som to mal vyhodnotiť, tak takýto vzťah je chorý. Hej? Čiže tam, keď prídu s takýmito problémami, že je monitorovaná, že je niekedy do roboty, napríklad volá aj 10 krát, hej, do roboty, otravuje tam a tak ďalej, tak tam sa musia, v tej knižke to popisujem, rozumiete, musia sa nastavovať hranice, čo si môže dovoliť a čo si nemôže dovoliť. Keď si to necháme takto akože plínuť, že, že ne, ne, nenastavíme hranice radikálne, nie nejakým takým tvrdým, agresívnym spôsobom, ale, hej. ale no, hranice, hej. Tak, tak to bude pokračovať. Čiže dá sa komunikáciou, sebapresadzovaním, takéto správanie, ktoré on produkuje, rozumete, limitovať. Hej. A dá sa tom potom vydržať, ale vydržia ale už to nie je vzťah. No mne ste úplne pripomenuli teraz takú moju vlastnú skúsenosť, kde ja som stále ja som presvedčená o tom, že keby o, nemám v sebe takéto, že, že, keď ma takto niekto chce obmedziť, tak ja ma, idem normálne, že jak, ja neviem, jak nejaké tam úplne plešte, mm. pri a A pamätám si, ako som mala ísť na, ro, išla som na rozlúčku so Slobodou do Maďarska, to bude pešte. A môj vtedy, vtedajší priateľ mal tiež tieto tendencie, ale on to veľmi ani, takože on to sem tam skúsil, ale mne to nefungovalo, to na mňa veľmi. Tak to neskúšala až tak veľmi, ale bolo, že sme sedeli, boli sme sa niekde najesť a to bolo chvíľu predtým, ako sme jej mali ísť do tej Budapešti a on mi hovorí, že mne sa nepáči, že tam ideš, že nemala by si tam ísť. A ja som sa tak na jeho stala pozerať a ja, že a ty si myslíš, že ja nepôjdem na rozlučku so slobodou jednej z mojich najlepších kamarátok, lebo tebe sa to nepačí. Ježe ja, tak nech sa ti to nepáči naďalej. Inak toto bolo jedna z vecí, kedy som bola za seba v živote taká hrdá, doteraz no, som, no, no. že lebo fakt ma to, mňa to normálne že tak urazilo. Lebo keď urobíte analýzu toho vzťahu, tak prídete na to, že tam je nedôvera. Áno. A keď je nedôvera, tak aký je to vzťah? Presne. Hej, čiže to psychologický obsah, rozumiete, ktorý uh, režiruje takéto správanie je nedôvera. Ano. A keď je tam nedôvera, tak je to vzťah, je už a priori stratený. Stratený, áno. A, dokon mm. a teda ja som tam teda išla nakoniec, samozrejme, ale ja som vedela, že keď sa vrátim, takže sa so mnou hej, Ale že mi to dá akože tak ako, taký polový mm. žrať, Hej. Ano. Že tvarím sa, že nič, ale zároveň dobre viete, že, to mm. nie, že toto nebolo mm. v poriadku. A ja som už tak dopredu vedela, že toto bude ten scenár toho, že som tam napriek jeho žiadosti išla hej. Že ja som bola normálne ešte nasrata na to, že ja si to nemôžem poriadne užiť, lebo vzadu v hlave to máte, že uh -huh. keď sa vrátite domov, takže ten človek bude zdutý, hej. Uh -huh. A pritom on mal ako, že dobrý večer, prišiel, boli s kamošmi v meste a neviem čo. A to, ja som, ja som si vtedy uvedomovala, že takto, že to není, že, že dobre, tak na mňa to toľko neskúša, pretože ja na mňa to veľmi nefunguje, ale že už vôbec, že to ten človek chce robiť, hej, a že vám takto dáva presne najavo tú vašu nedôveru, napriek tomu, že vy ste mu nikdy nedali nejakú nejaký dôvod, no. hej, no. tak si hovorím, že čo to bude, keby náhodou mal dôvod. A toto inak, akože teraz odbočím od témy, ale jeden z najväčších vykričníkov, ktorý som, ktorý vlastne som si ja v tom vzťahu uvedomila, bolo, že tam boli neustále cirkusy, hej, proste úplne pre banality, a ja som si tak hovorila, že, a čo by som ro že čo by som s takýmto mužom robila, keby sa nám naozaj niečo stane. Že čo sa mám bať, že ma príde zabiť, alebo mi jednu struhne, alebo mu ujdú nervy, že som si hovorila, že toto, že takýto vzťah, že toto ja... Vidíte, práve, nedám. Že v tých partnerských vzťahoch, keď vám vyprodukuje takúto požiadavku, že ja by som bol rada, aby si tam nešla, tak už je to signál, ktorý strašne treba brať vážne. A to veľa žien to nerobí. No, Oni presne. to prehľadnú, myslí si, no tak teraz je nejaký taký ako rozrušený a, a to, hej, ale už to je veľmi silný signál, aby tá žena od toho muža odišla preč, definitívne. To nie je náhoda, že to povie. Rozumiete, on to bude opakovať, lebo to je prejav jeho povahy. To nie je len tak, že vyprodukoval takú požiadavku len tak umelo. To vy, vy, vyprodukovala jeho osobnosť a tá osobnosť sa tak nezmení. Ja som, koľko som mal prípadov, rozumete, že tie prvé správania, prvé stretnutia z to, nazveme to násilím alebo niečím, nie je to také práve násilie, ale je to už omedzovanie, hej, mm -hmm. stále biedlík v rozpadu vzťahu, dajme tomu po 10 rokov, keď boli deti. Napríklad mám, mal som jednu klientku, ona mala 17 rokov, je bola z Brna a on bol z Bratislavy. Ja prišla na prvú návštevu k nemu v lete a bola tak ako, na ľah, ľah, ako 17 ročná devča, teplo, rozumete, tak nebola zababušená do nejakých šiat, rozumete Prišla k nemu s radosťou, rozumete, odozdaná a on, a on hovorí, ako si to oblečená. Pri prvom stretnutí, Bratislava, boli predtým Brňa, ale ona prišla ho prvýkrát navštíviť a on 10 hneď, ak by videl, ako si to oblečená, že má minisúbku, alebo čo. Ona to prehľadla, po takých 10 rokoch sa s ním rozvádzala, pretože toto produkoval stále. Hej? To kontrolovanie, ako sa obliekaš, ak toto a tak ďalej. Čiže už, už by mala zmiznúť tedy, hej? Pri prvom, Pri prvom, ale ešte radikálnom upozornení, ako si to prišla oblečená. Rozumíte, čo si to môže dovoliť partner, takto to zasiahne do slobody, do slobody svojej partnerky. A tam sú tie signály, ženy prehľadajú potom. Oni si tam začínajú myslieť, a to on teraz iba je taký, že keď bude, budú deti, tak asi sa zmení. On sa nikdy nezmení. Alebo preto, že nás má rád. preto, že... No, ale, šukujem, ale, tak ale rád keby stúť. ste urobila analýzu a logiku toho správania, za tým je obmedzovanie. Ja som to vždy identifikovala ako krehké sebavedomie. Ako? No že ale keď... tak ako môžete, keď je to nejak také, také narušené silné sebavedomie, že ma tam, že je z neistený, ako môžete s takým partnerom žiť? Ja s vami súhlasím. No, viete, ja musíte sa súhlasím. mať partnera, o ktorého sa opriete. Aký má takéto, tak vás bude, takéto sebavedomie, tak vás bude stále takýmto spôsobom narušať, upozorňovať, koľko som zažil takýchto klientov, rozumiete, s nízkym sebavedomím a tá partnerka bola fakt ako na tom oveľa lepšie so svojím sebavedomím, so všetkým, s kultivovanosťou správania, so všetkým a on ju zhadzoval, aby vyrovnal ten balans, čo on chcel od nej, že prečo nenosíš klobúk napríklad, jej klobúk. Nejebne, <laughs> Takto. Ja u nás prišla do poradne, sa už boli manželia, hej, že moja mama tiež hovorí, že, že nosiť klobúky pre ženu je elegantné a dlhé šaty a ty nosíš rifle a, a rolaky, hej, tak mne sa to nepačí. Tak týmto ju zhádzoval. A ona prišla, rozumiete, že čo mám s ním robiť? Hej, že keď on toto... A ona bola elegantne oblečená, rozumiete, veľmi kvali... kultivovaná, na vysokej úrovni, aj čo sa týka, že to nebola, nebola žena, že by sa nahádzala nejaké šaty na seba, hej, že to bol nádherný vkus. A keď on, aj on prišiel, lebo som chcel s dvoma, tak som videl na ňom, že jak ťahá za kratší koniec, ako je slabov sebavedomý, rozumiete, ako je pod prívom svojej mamy, že, že on vlastne tým vyrovnáva svoje nízke sebavedomie, že ju zhodí. No, takže, takže zase, to... zase bez, bezperspektívne. Zá, to, ja no, ja som no, sa super, s týmto ja. veľmi uh, živo potýkala, vydržala som takto. A ja by som podľa mňa... Takže vy v tom by ste dlhšie také dlhšie niečo to... zažila? Ako? Uh -huh. No, vidíte, uh, yeah, ako? Yes. ja som klientku, ktorá sa rozvedla po dvoch týždňoch. To je najrychlejší <laughs> rozvod, aký mohol byť, wow. ale to ešte bolo na Jež matrike, sem ešte sem sem ísť anulovať, na a zrušili, to ešte dá, no, anulovať, zrušili to. No. A tiež to bolo kvôli tomu, lebo on ju upozorňoval, pozri, aký má krásny sveder táto žena, alebo Bych toto, alebo vlasy, alebo, alebo pozri sa na jej nohavice, alebo na hostičo, hej. A ona, ona mu povedala, ak to budeš robiť aj po svadbe, tak ja, ja od teba odídem preč tak dva týždne vydržal, <laughs> potom boli v nejakom nevíc? obchodnom centram, zase ukázal na nejakú ženu, rozumete. a ona hneď sa otočila, bežala na matriku a zrušila. Mňa zaujíma jedna vec, že čo v prípade, ak je oproti vám partner, ktorý robí napríklad takúto vec, že ja neviem poďak to mám nazvať, že čo, emočné výbuchy? emočné výbuchy? Emočné výbuchy? Aha, také to impulz... impulzy. Tut... Dajme tomu, že teraz stretávam s niekým a mám takú veľkú dilemu, lebo proste... Stala sa jedna vec, že sme sa stretli raz na verejnosti a teraz sa druhýkrát zopakovala podobná scénka v súkromí. A na verejnosti sa stala taká vec, že vlastne my sme sa nečakane stretli niekde a nevedeli sme o sebe, že sme na tom istom mieste. A jeho reakcia na to bola veľmi... Prepažal, musím ti do toho vstúpiť. No v súbi. Nepovieš, že si bola s iným mužom. Hej, dobre, bola som s iným mužom, ale on nevedel ani o konosti, nič a dokonca s tým iným mužom som išla na ako doprovod, lebo potreboval v niečom helpnúť. Čiže to vôbec nebolo o tom, že by som tam mala nejakú nejaký vzťah. Hej, nejaký vzťah mm. a nejako, že to normálne, že ten človek je pre mňa bezpohlavný mm. A on nás tam uvidel a jeho reakcia bola veľmi neprimeraná, veľmi až taká agresívna, taká majetnícka. Ja som sa cítila strašne zle, ale ja som to akože cez ten celý šok a to všetko, som sme si to potom akože vyrozprávali a ja som si povedala, dobre, ok, bol v šoku, dobre, v poriadku, má si možno nejaké bolesti z detstva, boli z odmietnutia, neviem čo. Ja som si tam akože strašne veľa vecí odvodnila, že prečo, že vidím, že ako sa na mňa pozeráte. No, v žiadnom prípade. Že v žiadnom prípade. Robiť, no, no a teda skončilo toto celé, my sme si to nejako vysvetlili a on mi ešte povedal v ten večer, že proste, dobre, že otožme list papiera, že už sa k tomu nevracajme, že poďme ďalej. Ja úplne, úplne že som bola taká rozhodená, že ja som v ten večer potrebovala sa ísť prejsť a proste by sama a už neriešiť. Ja som sa, my sme sa týždeň nevideli a po týždni sme sa nová stretli a bol to jeden veľmi príjemný deň pre mňa. Bolo to super, ja som mala pocit, on mi ešte rozprával také vety typu, že, že on mi chce byť tou oporou a podporou, že, ako, že on chápe, že dobre stalo sa niečo vo štvrtok a tak ďalej a tak ďalej. Už som veľmi konkrétna. A skončilo to vlastne tak, že potom sme sa stretli o dva dní a o dva dní som niečo, odmietla som jednu vec, ktorú on chcel a to bolo, že takto na losknutie prsta, no je, že zmena, on sa postavil a proste na sraty odišiel. A ja som ostala teda akože sedieť a som bola taká, že čo sa teraz deje a že čo mám teraz byť ticho, mám počkať, kým on vychladne. Okazali, lebo som ho už nechcela viac vytočiť, lebo som videla proste ten taký, tú takú silnú emóciu, ktorú som si zapamätala z toho jedného dňa prvého a mňa, poviem úprimne, že tá emócia aj trošku vystrašila, že bola som taká, že nie úplne z toho v pohode. Ale on napríklad sa potom vrátil po nejakých 3-4 minútach a už bol zase ako met. Tak a teraz moja otázka v mojej hlave je, že, že je to niečo, s čím sa dá pracovať, alebo je to niečo, kde akože fakt reálne si mám dať nohy na pleci a zdrhnúť preč. Lebo ja mám nekonečnú vieru v to, že človek ak veľmi chce, tak dokáže veľmi veľa vecí zmeniť a veľmi veľa vecí na sebe začať pracovať a urobiť inak. Ja som tiež toho živým príkladom v niektorých veciach, ale viem, že to je proste tvrdá práca aby si vedoma toho, že čo robím. Tak ako Sandra povedala, keď sme šne nahrávali, že proste idem ťukať tú správu, ja sa zastavím v tom a to vymažem a urobím niečo inak. Ale je pravda, že tuto som dvakrát videla po sebe niečo, kedy sa on nezastavil a neurobil nič inak. Avšak či čakať a znova na to poukázať, a proste veriť v to, že sa to môže zmeniť, lebo iné veci sú strašne fajn. Len toto je jedna z tých vecí, ktorá mňa akože reálne, nechcem povedať, že trápi, ale hej, zamýšľam sa nad tým, že či je to vôbec bezpečné pri, mne byť, pri ňom byť. No, no, um... no hlavne ešte dobre dodať, že, že to je že veľmi skoro Heži, a je to veľmi to skoro, je, inak dva, toto je, tri, že my sme sa videli, no tri týždne sa poznáme. Treba počítať s tým, že tie impulzívne reakcie, lebo to je impuls, hej, impuls, Áno, to je impuls. On impuls. Neovladl, a on to inak to aj impuls, povie, že ja som emočný človek. Tie, no a tie sa budú opakovať vždy. Čiže treba s tým počítať, že to sa nezastaví. Hej, tie, tie jeho miera nespokojnosti, prekvapenia, hej, lebo tedy, keď vás tam našiel s nejakým mužom vlastne na, na, nejakom, na nejakej partii alebo kde, tak bol, je tam nedôvera, hej, zaklana nedôvera. To boli veľmi krátko ešte len spolu, mm -hmm. ale už potom to, keď ste niečo odmietla, a on sa naštval, to už je také, také dosť majetnické, také dosť ješitné, rozumete, hej, mm -hmm. také fakt riskantné, tak ja teraz z týchto dvoch, dvoch situácií vám nemôžem povedať, že ja, máte od neho utekaj, ale mali by ste počítať s tým, že to sa bude objavovať. Teraz ide o to, jak sa to dá zregulovať, to už je na vás, rozumete, pri ďalších, pri ďalších stretnutiach a dajte si čas potom, v každom prípade. Inak to je akože jedna z vecí, ktorá mne no, že je, dať si čas, dať si čas, odstup a odsledovať si to. Nemôžem teraz robiť diagnozu, že by a to pán. bol narcistická porucha. Oni, oni sa tak niekedy správajú, je tak impulzívne, keď sú tak ako zastavení tým, čo oni chcú. A ako ale... sa taký narcista ešte správa? Ako? Ako sa ešte taký narcista správa? Veľmi egocentrický, ale na začiatku vzťahu je ako med. Čiže on si vás obaluje do, do pavučej siete, aspoň rok napríklad. Tam ja mám jednu klientku, ktorá na, má naštudovaný narcizmus úplne mm -hmm. hore, že keď začne byť vo vzťahu, že je všetko jedna duša, jedno telo, tak uteka preč, že, že on vlastne tým krásnym správaním na začiatku si vás zabalí do, do pavučej siete a potom vás ako už ovláda. Je egocentrický, nemá vyššie city je veľmi sebecký, rozumiete, je z, veľmi tak zraniteľný a útočný pri tej zraniteľnosti. No, je to, je to, to, to vlastne všetko, všetko ako keby tá, tá útočnosť a ovládanie manipuláciou. Ale prvé mesiace sú nádherné. Mm -hmm. Pánimu. To je nebezpečné. Potom. Ja som tu tak random otvorila túto vašu knihu a ja som našla takú vetu, ktorá v, tom, v tejto diskusii tu som strašne silno zarezonovala. Že presne o tomto hej? Som No myslí, uh -huh. Myslím si, že no, tak uh -huh. veľmi mi to do toho ide a to je, že keď sa obávame o niečom hovoriť, znamená to, že v našom vzťahu už niečo nie je v poriadku, že Jasne. to už je test vzťahu, že vy už... Tam nemáte dôveru. Hej, toho, že ten človek... Obávate to sa tej zlej reakcie. A keď hovoríme o blízkosti, lebo kniha je o umení blízkosti, tak pri blízkom vzťahu nemôžete mať zabraný hoci o čom rozprávať. Hej? A zvlášť o svojich emóciách, o svojich rôznych situáciách, skúsenostiach, zážitkoch. Tam blízky vzťah je o tom, že je to totálny azyl partnerský. Totálny azyl. A totálny azyl je úplné bezpečie v tom vzťahu. To je ako, ako ste v podstate pri krbe. Hej? Nádherné niečo. Ale, ale pokiaľ tam sa objavujú tie negatívne veci, že toto si nemôžem dovoliť, toto nepoviem, alebo prídem neskôr, neskôr niekedy a on ma za to žďúbe doslova, hej a tak ďalej, že máte už obavy, tak, tak už je to, tam blízkosť nie je, rozumiete? Ale my, blízkosť, aj v tej knižke to je, by sme si mali budovať. Tak ako obrabate záhradku, tam, hmm. tam je veľa energie, musíte dať na to, aby tie kvety boli tam pekné. Pokiaľ len trošku zanedbáte, tak sa toho zmocní plevel. Pokiaľ dobre záhradu neošetrujete, aby ste dobre ošetrovali záhradu, musíte veľa in investovať energie, ale aj to poznať vlastne, hej, akú, kedy mám to zaliať a tak ďalej. Hej, a potom je tá záhrada nádherná, je krásna, cítite sa tam dobre, ale to len na základe vašej vlastnej energie. To veľmi pekné, A to, to isté treba v partnerskom vzťahu. Hm. Lebo začnete zalúbením, zalúbenosť je iba... Pudová chémia, tá, tá by prcha po pol roku, po roku, hej, má, nemá, nemá dlhé obdobie a potom treba nad tým pracovať už so svojím vedomím. A svojím vedomím môžete si zabezpečiť blízky vzťah, ale musíte investovať do, do svojej sociálnej statočnosti, to znamená povedať to, čo potrebujete povedať, nebať sa to povedať, nebať sa ísť do dialogu, vyhybať sa kritika. Tej knižke mám všetko, rozumiete, ako keby také ako návody vzorcov správania, ktoré nezrania druhého človeka a zároveň riešia problém hej, a, a vlastne sa približujete k tomu druhému. Že je taká zvláštna situácia v partnerstve, že citový vzťah sa rodí cez informácie čo je taký paradox. Informácia je intelektuálna, intelektová záležitosť, dešifrovanie inter, informácia, porozumenia a tak ďalej. To je o, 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 informácii, ale čím viac tomu človeku rozumiete, tým sa viacej aktivujú emócie. Viacej a viacej. Čím, mu viac, ho viac chápete, čím viac rozumiete, čím viacej hĺbšie vstupujete do jeho fenomenálneho sveta, tak tým sa viac otvárajú, vaš, otvára sa váš citový svet k nemu. A opačne potom. Čiže pokiaľ zanedbávame porozumenie napríklad, pokiaľ neinvestujeme pozornosť do, do toho, aby sme pochopili partnera a, ne, a partner neinvestuje energiu do toho, aby pochopil partnerku, ale úplne hlboko, aby dešifroval, čo vlastne odo mňa chce, aký je jej svet, či, ako ona žije, tak potom tam potom sú primerane, buď klesajú tie emócie, alebo sa zosilňujú. Mm, Čiže to je taký ten prirodzený záujem, ano. ktorý by si mal voči partnerovi mať, poznať ho, vedieť, čo má no, čím rád. Čím viac a... ho poznáte, tým, tým je to bezpečnejšie. A tým tam je ano, A keď bezpečnej. je to zájomné, keď je to zájomné, rozumete, tak je to veľmi krásne potom. Poďme k tej osamelosti. No, to, ale k že samote. je to taký fenomén tejto doby, sa hovorí. Už sa, myslím, že som čítala nejaké štatistiky, že o Gen Z, to je tá generácia po nás, sa už nazývajú, že osamel, osamelá generácia. Tak? To uh -huh. som ani nevedel, no. A uh -huh. vychádza to naozaj z toho, že ľudia síce aj hovoria, že chcú vzťah, ale končia v tých veciach, ktoré vyzerajú ako vzťah, ale nie sú tu, nie je to ten komitujúci dlhodobý, nie je to partnerstvo, aby som to tak nazvala. Hej? Že má to aspekty vzťahu, ale nie je to partnerstvo, že vy ste tam pre to dobré, ale pravdepodobne tam ten človek nebude pre tie náročnejšie situácie, napríklad životné. A mne tak veľakrát ide, keď to, po, keď to počúvam, lebo na konci dňa sa na to každý stiažuje. Hej? Že ja neviem si nájsť vzťah a nikto dneska nechce poriadny vzťah a tak. A ja som začala mať taký pocit, že či to niekde nie je aj taká tá z toho na konci, lebo že tá sloboda je dnes pre nás tak na takom piedestáli. A také ten, tá zraniteľnosť, ako ste to nazvali, je tak desivá, pretože sa všetci chceme chrániť určitým spôsobom že vlastne to využijeme nakoniec a si nájdeme dôvod, prečo nebyť v tom vzťahu, hej? A že prečo to takto do, dobre je. To vnímate napríklad tiež tak? No ja, ja to vidím ako paradox. Na jednej strane existuje obrovské množstvo ľudí, čo hľadajú vzťah. Áno. Rozumiete, sú osamelí a veľmi až niekedy zúfalo hľadajú dobrý... hľadajú vzťah, vôbec hľadajú vzťah. Hej, že to, to je niečo? čo ako nie je trendom, aby sme boli sami. Že tá potreba vyžiť v partnerskom vzťahu, mať rodinu, je inštinktívne na, vode, na rozumete. My sa tomu nemôžeme vyhnúť, hej, žiť v partnerskom vzťahu, alebo mať, založiť si rodinu. To je inštinkt v podstate. Ako psycholog mám veľa klientov, čo zúfalo hľadajú partnerstvo, či je to muž alebo žena, hej, alebo aj stratil vzťah po 5 rokoch, po 10 rokoch, potom prežívajú úzkosť, že ja si už koho si teraz najdem, keď som toľko času stratila, alebo stratila, hej. Čiže ten moderný trend, čo hovoríte, že ľudia inklinujú k nejakej slobode a boja sa ísť do vzťahu, je paradoxne e, tak trošku ako krytý tým, že, že tá túžba po partnerstve uh -huh. existuje. Len teraz ide o to, že ten model partnerstva je 50% na rozvodovosť napríklad. Hej, že e, možno 30% z tých ľudí, čo ostanú v manželstve, žijú prevádzkovým životným štýlom. Že tam to partnerstvo je malé. Mal som hmm. klientov, keď muž hľadal, hľadal partnerku na celý život, ale mal o informácie od svojich kamarátov, ktorí žili v trvalom partnerskom vzťahu, že to je o ničom, keď sa tak zoberie. Rozumiete, hmm. že to je zlé. Čiže on už bol nastavený svojimi kamarátmi, že nenájde si takú partnerku, z ktorou by si mohol mať taký, taký krásny vzťah celý život. A to len hovorili subjektívnu skúsenosť ťahovačnú, no hej? Čiže potom prišiel ku mňa a sa pýtal, je to možné, alebo to nie je možné. Ja sa obávam, že to nie je možné. Ale základ je v tom, že my, si, my sme strojcami a režisérmi dobreho vzťahu. A to nás nikto neučil. Toto chyba. Neexistuje nejaká hodina, škola, rozumete, um, uh, ani hodina, tak po, po, ktorom by ste boli, bola pripravovaná na kvalitné partnerstvo. Štát to e, vôbec, vôbec nebere do úvahy, hej? Že, by, že by sa staral o toto. Že keby sa so zaviedla čo je na, sred, na srednej škole, rozumete, nejaká hodina kvalitného partnerstva, aby ľudia vedeli, o čom je to partnerstvo, tak všetko je to živelné. Maju, majú vzory v tomto, v rodinách, ktoré v mnohých percentách nie sú celkom dobré, hej? z hľadiska mm. rodičovského vzťahu. Tá doba je totálne hektická a totálne nápetá obrovské množstvo, percent ľudí sú emocionálne nezrelí. A ako potom môžu mať dobrý vzťah? No, tak to, no. tam je potom strach, rozumiete? Hej. No ono je to presne to, inak ako ste to hovorili, a mne sa to aj veľmi páči, a to je inak to je jedna z vecí, na ktorých sme sa zamýšľali, keď sme sa na dnešok pripravovali, mm. bolo presne, že je vysoká rozvodovosť, hej? Áno a že ľudia, ne, ľudia nemajú potom takú vieru v ten vzťah, hej? Alebo mm. je to zase, že uh, veľmi v poriadku, že roz, však rozvediem sa, hej? Áno, že to je už taká norma. Áno. Mm -hmm. A že teda, že mne tak napadlo, keď sme sa so Zoskou o tom bavili, že neni, aj nemôže byť aj toto súčasťou toho problému, hej, že, že máme slabé vzor, vzory dom, ja, ja doma. Ja napríklad zo Úplne svojho... Úplne chybajúce vzory, no, že to je veľmi, to je tá, jak, jak ste povedala v tej kan kancelárii, pamätáte sa? No že... ja som teraz chcela no? začať hovoriť, no? že vlastne ja som ten prípad toho, kedy ja som žila do 18 v tom, že teda o, som videla vzťah mojich rodičov. Ja, naši sa v 8, keď som mala 18, sa rozviedli. A mne, ja som vtedy vlastne uvidela takú tú fakt, že šialno bolo s mojej mamí. Mm. Videla som to, že oni napríklad, že dlhodobo mali nejaký problém medzi sebou a nejako sa nehýbala, ale znova pozerala som sa z pohľadu dieťaťa, akože dospievajúcej ženy. A veľa vecí ja som sa snažila nepočuť a nevidieť radšej, aj keď sa to úplne nedalo. A ja som potom mala obdobie, kedy ja som... Potom všetkom, čo som videla, počula, čoho som bola súčasťou, už keď sa rozvádzali, o to nebol pekný rozvod, tak ja som sa zaprisahávala, ja som si každý deň hovorila, že ak by som ja mala takto žiť, že ja si nikdy v živote mm, nechcem nájsť okay, partnera yes, a že ja tomu mm. neverím, že to proste není dobré a že proste ja to nechcem potom som samozrejme dospievala, prešla som si inými vecami a v istej fáze svojho života, ale o skôr o niekoľko rokov som si povedala, že nemôže mať takýto postoj, lebo to robí veľmi veľkú akože aj pečiatku vo mne, lebo mne sa napríklad stalo potom taká vec, že išla som na vysokú školu, mali sme absolvák a môj spolužiak, jeden z mála, ktorý my sme tam mali málo chalanov, bola som, boli sme, mali sme predstavenie a prišli jeho rodičia. Prišla mamina, prišlo tatino a ja som videla jeden z najkrajších vzťahov, keď nepočítam vzťah um, ešte, ešte dávno môjho bývalého, čo boli rodiče jeho, tak toto bol tak krásny vzťah, že on bol ľúbený, oni dvaja medzi sebou, ako manželia, to bolo nádherné, tam tá láska normálne, že to, to bolo, keď sa navoňavkujete priestor. Vy, vyžarovala. Je nefri, hej, úplne vyžarovala. No, no. A ja som si hovorila, že takže sa to dá. To není, že sa to nedá, no, že vidíte, to neexistuje. v prvom kontakte tak. No. Že? Mm. A ja som. Ale, a pri tom že akože ja som mala krásne detstvo a naši mi dali veľa lásky, len mm. no, rávím, že... Ja... Bavíme sa o tom vzťahu. vzťahu, vzťahu hej. To je pravda, no? A ja som povedala, taká no povedal stavno, počkaj, tak asi sa na to dá aj inak. A ja viem, že tedy toto bolo pre mňa jeden z prvých a potom som mala šťastie ešte na jeden pár, ktorý som takto videla, ako spolu žijú. A ja si povedala, že tedy, keď som mala priateľa, tak my sme s nome obidve a sadli. A ja som mu vtedy povedala prvýkrát, že inak, že to, to, na to som si teraz spomenula, že ja som ochotná tomu začať veriť, že to môžeme mať takto, ale že poďme to robiť spolu. Že ja nechcem dopadnúť ako moji rodičia že myslela som si, že tak dopadnem a nechcela som vzťah ani deti. Ja som dokonca ešte o deťoch hovorila, že mm, aby som deťom neurobila takú bolesť, ako som zažila ja. A hovorím, že proste ja na tom chcem začať pracovať. Že poďme, že to my to vytvoríme takto, že to je vlastne o nás dvoch. Takže ja som prešla napríklad takým týmto, ale musela som sa ako keby dotknúť oboch svetov. Že ano. vidieť aj ten, mm. aj ten. A uveriť, že to je môj. Hej, a uveriť, mm. presne. Mm. Ja, ja na základe svojej skúsenosti, aj v tej knižke to tam mám napísané, že pokiaľ jeden z partnerov nie je psychopat, keď to tak nazveme, nemá poruchu správania, tak je tam dosť veľká pravdepodobnosť potom, že, že ten krásny vzťah sa dá vytvoriť. Mm -hmm. Nesmiem, pokiaľ, je, pokiaľ disponuje poruchou správania, tak tam to je stratené, rozumíte. A teraz, ak som najnovšie informácie čítal, keď som študoval v 70. rokoch, tak sme mali štatistiku, že existuje 4% týchto poruch osobnosti. Hej. A teraz už čítam, že je 20%. Jedna petina. Hmm. Že identifikovať človeka, ktorý je zakonzervovaný do poruchy správania, rozumiete, tak tam nie je žiadna šanca. No. Takže, takže keby ste... Hej, že o čom je ten kvalitný partnerský vzťah? Kvalitný partnerský vzťah je o úrovni sociálnej zrelosti. Pokiaľ je človek Stále mu tam absentuje tá sociálna a emocionálna zrelosť, stále tam prichádzajú tie také živelné konflikty, mm. ale dá sa krásne naučiť nereagovať, nereagovať, ale spracovať to vedomím, ten kontakt a mm. o všetkom sa dohodnúť. My potom živelne reagujeme, mm. ako náhle vznikne nejaký konflikt, tak reagujeme. Reago reagovanie znamená, že to, že to nejde cez vedomie, to ide automaticky. To... A tam sa začínajte zraňovať. Ale keď to pustíme do vedomia a začíname komunikovať cez vedomie, tak sa už potom tam začína dialog. Rásne. Je rozdiel medzi reagovaním. Reagovanie je vždy živelné, vždy nespracované vedomím a zraňuje a nikdy nič nerieši, len ide do, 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 do konfliktov. Hej? Ale keď, to pustíme, a nau, keď sa naučíme komunikovať cez vedomie, tak tam je veľká šanca, že, že, že bude vznikáť medzi nami dialog. A keď začína vznikať dialog, tak už je to potom riešenie problémov. A ako sa to niekto dokáže... Dobre, nebudem hovoriť, že naučiť hneď, alebo to je cesta, ale že ako niekto môže k tomu začať pristupovať? Na, nahňavate sa napríklad, prežívate hnev. Uh -huh. Môžeme reagovať zvýšeným tónom hlasu, môžeme nadávať, môžeme používať aj vulgárne slova, môžeme ponižovať toho človeka, tak uh, toto správanie ide po podvedomie. Ale my môžeme svoj hnev vyjadriť. To znamená, hneva, teraz si ma strašne, ale strašne nahneval. Hej? To znamená, že si uvedomujeme svoju emociu hnevu cez svoje vedomie a vyjadrime ju. A keď poviete, a to je sila odreagovania sa hnevom, je silnejšia, keď vy to vyjadrite, ako keď začnete nejak živelne sa správať. Čiže vy sa so ukluníte, lebo sa presadíte tým, že to poviete, hej, teraz si ma strašne, ale strašne nahneval. Ale toto nezraňuje. Uh -huh. A už je tam cesta k dialogu. Uh -huh čím som ťa nahneval. A už to idete, rozumiete? Tam strašne pomáha seba A seba nie je nič iné ako spätná väzba o tom, čo prežívate, čo vám beží hlavou, rozumiete? A o tom informujete. My, my sme zablokovaní v schopnosti vyjadrovať, vyjadrovať, to, čo prežívame. Pre nás je španielskou dedinou používať seba vyjadrenie. Áno o svojich emóciách. Napríklad toto a toto cítim takto, ale to, aby to nebolo klišenie. nejakej, len treba to povedať napríklad. Teraz si ma nahneval, teraz si ma potešil, toto sa mi strašne páči, je to OK a tak ďalej. To sú všetko emócie my o emóciách nedokážeme moc, moc v tom fungovať. Mne to trvalo dlho, kým som sa inak hm? naučila. Akože o tom otvorene hm. hovoriť napríklad. Existuje krásna knižka, to ešte teraz, teraz ju aj dostať. O Martinuse od Meg reč emocií. Dáme do popisu. No, dajte to fakt, že to je nádherná knižka, to je najkrajšia knižka o emociách, aký poznám. Tí ľudia, ktorí chcú ísť do vzťahu, by si mali uvedomovať, že majú v rukách režiu kvalitného vzťahu. Že tá režia, alebo ten kvalitný vzťah je v ich režii. Nikto ich nebude nechytiť za ručku a teraz poťahne do dobrého vzťahu. Mm. Oni si musia ten vzťah budovať svojou režiou. A, a to, keď si budú uvedomovať, že to je v ich ich v režii, tak nebudú prežívať tú takú neistotu, úzkosť alebo nedôveru, alebo budú utekať od toho, budú, ostávajú osamelosti, hej. A treba tiež aj brať do úvahy to, že je možné prežívať nádherný vzťah celý život, ale treba nad ním pracovať. Krásne. Netreba to nechať na živelnosť. Ako je to živelné? Keď je to živelné, keď si prinesieme do vzťahu strašné veci z, zo svojej rodiny a z, a z rôznych týchto svojich skúseností a nepretávajme to toho pozitívy, toho svojho vedomia, tak jasne, že, že, to, že to je zle. No, to Ale zmejte. my si musíme svojím pozit, cieľenie pozitívnym správaním budovať krásny vzťah non-stop. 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 A my žijeme, my žijeme také, ako keby naivite že keď som, keď, keď som zarúbený, alebo bol som zalúbený a keď sa máme radi, hej, tak, tak je to automaticky, že ma tá partnerka poťahne alebo ja ju poťahne, to sa nestane. Musíme si zabezpečovať na úrovni psychickej dospelosti ten, nazvem to, partnerský komfort sami, jak v sebe, tak aj v atmosfére. Mm. My sme za to zodpovední. Nikto, nikto iný. Nemôžeme sa spoliahať na partnerku alebo na partnera, že budovať si ten partnerský komfort, ale aj subjektívny vlastný, je v našou povinnosťou, dospelého človeka. A my žijeme v naivite, že to bude živelné. Alebo automaticky. Nikdy to nebude ani živelné, ani automatické. Vždy to bude potom, bude to smerovať ku konfliktom. Živelnosť vždy vedie ku konfliktom. Lebo živelnosť vedie k reaktivite a tam opúšťame vedomie. Ako náhle začneme riadiť ten vzťah vedomím a s pozitívnym, pozitívnym nastavením, tak režia je veľmi krásna potom. Tak o tom také posolstvo tým, ktorí sa boja istého vzťahu. Bože, to je krásne, pán mm Hruštič. -hmm. No ono mi to, najabysmiešnejšia, že naposledná vec mi tak nie keď som vás počúvala. Pre veľa ľudí, ľudí je náročné to, že sa musia naučiť, že vôbec čo je pre nich anu. kvalitný vzťah. Mm -hmm. A vedieť si to identifikovať je a byť k sebe naozaj úprimný, podľa mňa je pre mnohých ľudí náročné. Lebo to vyžaduje to statočnosť aj k sebe, tak, aj uprímnosť. k tomu druhému, rozumiete. No. To musí byť tá statočnosť, uvedomiť si tú pravdu, čo prežívam a nezakrievať si ju nejakým, nejakým nezakrievať si ju, hej? lebo my môžeme racionalizovať a, a nahovrať si a pritom subjektívne prežívame napäte. Amen. Tak. Ďakujeme vám krásne, pán okay. Hruštič. ZAPO Zábava v podcastoch SK.